Podľa mňa najťažšie obdobie v tom si nejako odriekať je tehotenstvo. Divné sú tie chute, no moja asi taká najhoršia bola, že horčicový chleba s lentilkami. Tak to bola fajnotka. A raz, ale to už aj mne prišlo uchylné. To som si akože, toto proste, kedy inokedy, keď nie teraz, proste kinder vajíčko naplnené oškvarkovou pomazankou. V stredu o 21.35 na Jojke.